Ahojte, Teenager v kuchyni je späť. A tentokrát vo veľkonočnej edícii. Naučíme vás robiť tradičný veľkonočný bochník alebo mazanec. A bude chutiť úžasne vďaka Probiu Rajo. Začíname polohrubá múka. Hladká múka, ale jednu lyžicu bokom. V strede si urobíme bazénik, do ktorého rozdrvíme droždie. A zalejeme teplým mliekom. A mami, čo s tou lyžicou? Daj to dovnútra. Nesiem kvások po pol hodinke. Ukáž? Dobre. Prelejeme kvások a pridávame 6 ďalších ingrediencií. A na cesto použijeme toto alebo toto? To, čo máš v pravej ruke. Dobre. Ale ako kachutové. Máš všetko nachystané, Zoe, poď ty. Cukor, maslo, 4 žltka, Pomôžem ti. Citrónová kôra. štipka soli. A na záver pridáme fantastický biely jogurt Probia Rajo. Pridáme 50 gramov. Jej, mami, už to skoro máme. Áno, už to skoro je, no poďte, zapni robota. Hrozienka si nechajte tak cca 15 minút vo vode namočené, aby trošičku zmekli. Cesto máme hotové, pozri, ani sa nelepí. Dáme ho vykysnúť na 2 hodiny. Po 2 hodinkách konečne môžeme vytvarovať bochník. Wow. Aké krásne. Že skús sa s tým cestom trošku pohrať. Potrieme vajíčkom a necháme odpočívať 10 minút. Mazanec je staré, tradičné sladké pečivo, spojené hlavne s Veľkou nocou. Na Slovensku a v Čechách Zoinka práve robí taký ten krížik, ktorý k ňom patrí. Môžeš sem? Dobre. Pridáme mandle. A ideme s ním do rúry. Pečieme 55 minút. Bude to super. Keďže sme z jogurtu použili iba 50 gramov, tak nemôžeme ho nechať pokaziť. Dobre, môžeš otvoriť. Nezabudnite ho na konci posypať cukrom. Ale hlavne, keď si ho doma urobíte, pošlite nám fotku, nech sa s vami potešíme. Majte sa krásne. Krásnu Veľkú noc. Pa, pa. Ahoj.